Samozrejme, to nebolo. Sa mi sníval hrozný sen ráno okretej, že sme tu takto sedeli a prichádzali sme dneska okrem nás a teraz bola strašná vrana a ja som sa nevedela dostať k slovu. To bola tvoja najväčšia môža. To bolo bublo. Pokiaľ nemáš horšie nočné nevieš. Si sa pochopilo potom, keď som sa pobudila. Hurá, nie je to pravda. Takže srdečne vítame nášho hostia, profesora Jutra Tomkoviča. Je to človek, ktorý vyštudoval u nás matfis a išiel do sveta, keď sa už dalo ísť. A robí nám obrovskú radosť v tom, že tak, ako je uznávaný vo svete, tak je a žiadaný, tak je ochotný sa venovať aj Slovensku a poviem na každej úrovni. Čiže ďakujem, že si chcel k nám prísť a tak ťa poznám. Je to dobrý človek. Ďakujem pekne, to je najvyšší spôsob predstavenia. Namiesto rozprávania o odborných záležitostiach. Dobre, ja dneska prichádzam s témou Quo Vadis. A teraz, že prečo v čase automatického spracovania informácií. Začal by som tým, že náš školský model sa v podstate viac menej sformoval v časoch priemyselnej revolúcie, kde išlo okrem toho klasického vzdelávania, poznávania sveta, chápania sveta, aj o to, aby samozrejme ľudia sa pripravili na budúce povolania. A v tých časoch bola vysoko hodnotená expertíza, za expertízu sa považovalo schopnosť robiť čosi komplikované. Komplikované to znamenalo nejaký komplikovaný vzor, ako nejakú činnosť, ktoré nebolo sa tak jednoduché naučiť a čím komplikovanejší spôsob konania som sa naučil ovládať, tým som bol užitočnejší pre spoločnosť. Čiže v tomto smere. Ako príklad uvediem, v období prvej svetovej vojny existovali tzv. Rímske počítače. Tam bola veľká miestnosť, tam sedelo asi 200 matematikov a všetci počítali podľa nejakým matematickým návodom. To bola tá expertíza prídov. Dneska, v čase automatického spracovania informácie, dokážeme všetko automatizovať, čo dokážeme presne popísať. To znamená, všetky činnosti jedno ako sú komplikované, nepotrebujeme na ich vykonávanie viacej človeka. Teraz k tomu prichádza umelá inteligencia, ktorá dokáže vytvárať expertné systémy, ktoré vykonávajú veci, ktoré dokonca nedokážeme popísať. A teraz je otázka, veľmi podobná otázka v čase priemyselnej revolúcie, aká je úloha spoločnosti, človeka v spoločnosti, ako ho vzdelávať tak, aby bol v tej spoločnosti v budúcnosti vôbec užitočný. Čítal som zrovna prednedávno, pomáhal som prekladať Aurela Skodovu, dúfam, že to je pojem na Slovensku, ktorý sa presne podobnými otázkami zaoberá v čase priemyselnej revolúcie. Čo s človekom, keď automatizujeme fyzickú prácu? Dneska automatizujeme intelektuálnu prácu. A teraz je otázka, čo musí škola urobiť? Začneme ešte s jednou provokačnou tézou, ktorú už dneska nájde človek, nedávno som čítal dokonca v rakúskych novinách Štandard, z najznámejších médií rakúskych. Bolo tam vystúpenie jedného privátneho podnikateľa v vzdelávacom sektore,
No, ja nahradzujem teraz svojich pracovníkov umelou inteligenciou. V budúcnosti nebude treba učiteľa a keď, tak nanájdeš na vytváranie akéhosi hodnotového systému a v oblasti emocionálnej, ale odbornú látku to dokážem individuálne nastavené lepšie robiť informačný systém. Môžeme povedať a priori, že to je nezmysel, pretože vieme všetci, že proces učenia je sociálny proces, ale nemôžeme nahradiť strojom. Ale ak sa len postavíme na to, že toto je naša odpoveď, tak sme prehrali. Pretože komerčným záujmom tieto systémy sa vytvárajú a tieto systémy nie sú vždycky len zlé, to sú naozaj dobré. Dokážu individuálne sprevádzať a trénovať žiaka. Čiže my, pokiaľ nedokážeme sa ako učiteľia zmeniť v tom, čo si dávame za cieľ výuky a ako budeme učiť, tak táto hrozba, že sa nás pokúsia nahradiť technikou, je reálna. Takže o tom je v podstate moja prednáška. A pozrime sa teda na to, čo to vyžaduje. Dobre, čiže keď chceme vlastne dať mladým ľuďom akúsi perspektívu, tak sa musíme snažiť ich rozvíjať. Čo je zmyslom školy? V konečnom dôsledku jedno, aké formálne kritériá alebo ciele stanovíme, nejde o nič iné, o vývoj človeka. A my musíme toho človeka v jeho vývoji podporovať efektívne. A to znamená, že v čase automatického spracovania informácie sa musíme ho snažiť vyvíjať v tých dimenziách, ktorý je človek schopnejší ako predtým. A tu som uviedol, že ide v podstate o tvorivosť, predstavivosť, fantáziu a tak ďalej, kritické myslenie. Čo môžeme robiť? Áno, fotiť môžete. Dobre. Čiže čo to znamená, keď sa to snažíte uskutočniť? Že dnešná škola sústredí na to, že sa učiteľ prinášate informácie, ako sa veci majú, to sú tie fakty, prinášate nejaké teórie, modely, modelujete, učíte metódy, napríklad matematika nie je o ničom inom, len istý typ príkladov viete riešiť takýmto spôsobom a tak ďalej. A učíte ich aplikovať. Všetko toto, čo tu je, všetko dokážu zautomatizovať. Pre žiadnu z týchto činností nepotrebuje naozaj človek. Dobre. Takže ten cieľ, ktorý sme si stanovili, ja mám na to krátke vyjadrenie, hovorí, neučme produkty vedy, učme procesy, ako ľudia k týmto produktom došli. Okay? To je základná téza, to znamená, my musíme učiť objavovať, vyvíjať, skúšať, overovať a tak ďalej. To, čo je normálne, lebo to je normálny život. Okay? A teraz samozrejme, keď prídem s tou ideou, že prestaneme učiť to, čo je dneska v učebniciach, to sú to hotové produkty vedy, a začneme učiť tie procesy, ako nám ľudia došli, tak dostávam dve otázky. Jedna je taká, kde na to vezmem čas. Učiť procesy objavovania, to vyzerá byť časovo ďaleko náročnejšie, ako povedať, veci sa majú takto a takto, ja to môžem takto a takto použiť. Ne? Moja skúsenosť aplikáciou tohto prístupu je presne opačná. Keď na začiatku začnete učiť procesy objavovania, potrebujete naozaj viacej času. Ale keď naučíte tie deti a mladí ľudí myslieť v týchto dimenziách, po čase sú takí rýchli,
že to prijímanie tej látky sa natoľko urýchli, že oni to, čo časovo stratili, nielen dohonia, ale predhonia. To znamená, že oni dojdú ďaleko ďalej, ako tie deti, ktoré sa učili klasicky. Druhý problém, alebo druhá otázka, s ktorou sa stretávam, je, no dobre, ale takýto prístup učenia, že ja začnem učiť objavovať a vyvíjať veci, namiesto z toho, aby som ich prinášal hotové. Nie je to len pre tých nadaných, alebo dokonca vysoko nadaných žiakov. Odpoveď nie, je to práve naopak. Pretože keď ja dokážem vysvetliť genézu tých vecí, tak ju vlastne spravím tú látku prístupnejšiu. Keď postavím hotovú vec, kde neviem, prečo to tak je a jak sa na to došlo, tak v podstate ich postavím pred akúsi bariéru, ktorú nikdy neprekročím. Keď ich k tomu dovediem, tak to budú chápať a spraviť to prístupnejšie aj pred tým, čo dneska máme problém. OK? Dobre, čiže toto, teraz som zostal na abstraktnej úrovni, rozprával som svoje predstavy, už vyabstrahované po istých skúsenostiach. A teraz ide o to, aby som vás presvedčil aj na konkrétnom. A možno niečo, čo ste už videli z mojej interview pod lampou, ale napriek tomu malý príklad z výuky matematiky. Budem tomu ale rozprávať viacej, ako som mal času rozprávať tam, aby sme pochopili všetky súvislosti. Takže začneme s tým, že čo deti musia vedieť, než začnú deliť. Delenie je téma, poznám pedagogické vysoké školy, ktoré rozmýšľajú o tom, že to zrušia, lebo je to príliš ťažké, že sa to prestane učiť. Až tak ďaleko to ide. Takže čo musia deti vedieť, než s tým začať? No, to sú veľmi jednoduché veci. Dokážem počítať, objekty, veľmi jednoduchá vec. Najprv v nejakom zápise čiarkovom, to znamená unárnom, a potom poznám cifry, viac som potrebujem. A viem tým čiarkám pridať správne cifry, to sú veľmi jednoduché úlohy. To len rozprávam o tom, že čo deti vedia. Deti vedia vyjadrovať čísla pomocou minci, to znamená, že reprezentujem číslo množinou minci, ktorý zaplatím danú hodnotu. Okay? A vedia vymieňať mince za mince rovnaké hodnoty, desiatku za 10 jednotiek oboma smermi. To je veľmi jednoduchá vec. Možno by som mal povedať teda predstavu. Moja predstava je, že začínam ako? Dobre. Prečo vôbec rozprávam o týchto veciach? Ja hovorím, matematika sa vyučuje zle od začiatku prvého ročníka. A to zle myslím úplne vážne, katastrofa. No? Prečo? Pozrite si dejiny vývoja matematiky. 2,5 tisíca rokov vývoj číselnej reprezentácie. To znamená, to, čo my zoberieme dneska, ako produkt, s ktorým deti sa učia robiť, to je pozičný decimálny systém. Ten potreboval 2,5 tisíc rokov, aby sa ho vyvinul. To je abstrakcia. A teraz ideme ku kognitívnym vedám. Čo nás učil Piaget? Piaget nás učil, že my nemôžeme prenášať svoje abstraktné predstavy a modely do hlav žiakov. Pretože abstrakcia vzniká zo skúsenosti s konkrétnym. Ale my robíme presným opak, my zoberieme túto abstrakciu, to je vysoká abstrakcia, reprezentácia čísel, a začneme s ňou pracovať. Bez dostatočnej skúsenosti s konkrétnym. Čiže to je prvý, a to ešte ten najhorší bod, ten najhorší bod je nasledovný. Čo sú tie algoritmy, nazvem to algoritmy, ktoré používame na sčítovanie, odčítovanie, násobenie, delenie? Ako vznikali? Oni vznikali zrozumiteľne.
v iných jednoduchých reprezentácií čísel, kde bolo pochopiteľné, prečo to robím, ako to robí. Potom ich ľudia optimalizovali. Optimalizovali, aby to v najrychlejšom čase s najmenším počtom operácií na symboloch a na najmenšom možnom priestore mohli vykonať. Ako hlúposť robíme my zoberieme tieto výsledné produkty na najmenšom možnom priestore, v najkratšom čase a snažíme sa ich naučiť. Tá zrozumiteľnosť toho, prečo sa to robí, je dávno preč. To znamená, že my zhoršujeme prístup k tomu, čo chceme učiť a vedieme len k tomu, že sa nakoniec naučíme naspamäť vykonávať nejakú komplexnú činnosť, ktorej zmysle nerozumieme. To nie je len o tomto príklade, to je o celej matematike. Od začiatku až do konca. Až po vysokoškolskej škole. Čítaj. Dobre. Takže... A nielen v matematike, asi, nie? Isté, všade, ale ja teraz akože to ukážem na to príklade matematiky. A teraz, prečo prichádzam s týmito mincami? Keď sa pozrite do histórie, tak skoro všetky staré kultúry začínali s tzv. Mincovou reprezentáciou čísel. Nemali len hodnoty 1, 10, 100, to mali staré Egypťania, Mezopotámia mala iné, Majovia mali iné, Európa mala iné. Ale podstata veci bolo, že ako reprezentujem číslo. No musím zaplatiť danú hodnotu v tých minciach, ktoré mám v dispozícii. Že minci to je základ toho systému. A teraz za týmito mincami zaplatím, ale problém je v tom, že ja môžem zaplatiť rôznym spôsobom. Môžem zaplatiť všetko jednotkami. A tým pádom bola reprezentácia čísel nejednoznačná. Všetky staré kultúry, bez toho, aby sa stretli a dohodli sa na konzense, dospeli k tomu istému záveru, že správna reprezentácia čísel je množina minci, ktorá je najmenšia možná, s ktorou dokážem tú sumu zaplatiť. U nás v decimálnej sústave to znamená, že zo žiadnej mince nebude mať viac ako 9. Tomu ináč môže vymeniť. A to je dôvod, prečo sa deti naučia vymieňať mince, že môžu zaplatiť ľubovoľným spôsobom a potom minimalizujú tie mince dovtedy, ten počet, pokiaľ sa už nedá meniť, a ten dosahu to reprezentáciu čísla. Čiže toto ovládne. Čiže takéto úkony v tomto starom systéme veľmi ľahko pochopiteľné. No čo je sčítovanie? Zoberiem dve reprezentácie, dám to dohromady, to je výsledok, tá suma definitívne sedí a potom musím minimalizovať počet mincí, takže musím vymeniť a som hotový. To je skúsenosť praktická. Deti v 2. ročníku základnej školy pracujú s číslami a sčítujú z čísla do milióna. Všetci a bez problémov. Žiadne dostovky. V tomto takto je všetko veľmi dobre pochopené. Dobre, že toto vedia deti, než prídeme na delenie a potom ešte vám ukážem tiež niečo kľúčové. Ako v podstate vytvoríte ten prechod k nášmu decimálnemu systému. Pracujete s touto reprezentáciou čísel, s mincami. A to starí Egypťania mali tento problém. Tesať do kameňa a malovať na kožu, to bolo nákladné, časovo a materiálne. Hej. Takže po istom čase začali byť leniví. Oni nemali mince, oni mali špeciálne znaky, ktoré tu teraz nemám. Do milióna, milión bol Boh nekonečný. Ale to bolo náročné to malovať. Tak si povedali, že zjednodušíme si život, namalujeme jednoducho tie mince, ten raz a potom dáme toľko čiarok, koľko ich je. Čiže to je taká veľmi prirodzená a jednoduchá reprezentácia. Tento krok deti pochopia neuveriteľne rýchlo, môžu oboma smermi chodiť v tej reprezentácii. A potom, keď im zavediem v konečnom dôsledku cifry ako znaky pre hodnoty od 0 po 9, tak dokážu aj tie čiarky nahradzovať tými ciframi a tak sa potom dopracujem klasickej pozičnej reprezentácie čísel.
A dlhý čas pracujem s deťmi v tejto reprezentácii, aby stále videli, čo robia, než oni sami začnú byť lenivé takéto komplexné reprezentácie malovať a budú chcieť pracovať s krátkou, pretože už vedia, čo znamená. Ale celý čas deti majú predstavu toho konkrétneho za touto abstrakciou, lebo tú cestu prešli. Dobre, teraz príďme k tomu deleniu, aby sme sa v podstate pozreli, že aké to delenie je vlastne jednoduché. Piráti delia poklad. Toto nie sú teraz piráti. Princíp je jednoduchý. Mám nejaké množstvo minci, všetky rovnaké hodnoty a mám ich rozdeliť na istý počet ľudí. No veľmi jednoduché, robí sa to po slovensky už. No dobre, nazveme to fázy, po fázach. To znamená, každému dám jednu mincu a koľko som to už nazval po slovensky. Opakujem to, pokiaľ ich neostane menej ako je tých ľudí, ktorým to mám rozdať. Čiže toto je taký modul, by som povedal, deti potrebujú 5 až 10 minút na to, aby ho pochopili a vedeli ho realizovať. Čo je veľmi jednoduchá vec. Ale čo je prekvapujúce, viac nepotrebujete na to, aby ste sa naučili deliť. Toto jednoduché delenie pirátskeho prekladu môžete previesť do konca, zapísať výsledok, môžete od začiatku robiť so zvyškami, nemôžete vôbec žiadny problém, lebo sú prirodzené. Ale teraz je otázka, ako to vyzerá s delením. Zoberiete si tú reprezentáciu čísel v minciach, samozrejme. Nie abstraktne. A teraz môžete povedať, no dobre, tak budeme tie mince rozdeľovať. Prvá vec, ktorú si možno neuvedomujete, je, že vôbec nezáleží na to, v ktorom poradí začnete robiť, vždycky uspejete. Dobre? A začneme to robiť tak, ako to robíte v školskom algoritmu, že začnete na to deliť tie najväčšie. Dobre, tak čo, rozdeľujete stovky, tak ich začnem v kolách rozdeľovať. Takže pre rozdeľu som mi zostala jedna stovka. To očakáva, že deti robia sami, to je musím vysvetľovať. Ne? A teraz sa ich samozrejme spýtam, na čo spravíme tú stovku, snáď budeme krájať. Ne? A vo väčšine prípadoch dostanem to odpoveď na však, čo keď tú stovku vymeníme za desiatky a budeme pokračovať. Desiatok. Čiže ten ďalší krok je krok, ktorý už oni poznajú, oni vedia mince zameniť, tak ich zamenia, a potom delia tie desiatky pirátskym spôsobom, potom zostali dve desiatky, u nich nemusím nič hovoriť, oni povedia, tieto desiatky vymeníme za jednotky a delíme ďalej. Poklad je rozdelený, zvyšok je definovaný, a sme hotoví. Jedna vyučovacia hodina a deti pochopili, čo je delenie. Samozrejme, delíte s malými číslami a tak ďalej. Dostať sa k delení s väčšími číslami, na to máme celú knižku, postupnosti malých krokov. Ale čo je výhoda tohto, okrem toho, že to je dobre zrozumiteľné? Predstavte si, že nerobím desiatkové sústavy. Zoberiem mince, ako sú peniaze. Jednotku, 5, desiatku, 20, 50, 100. To delenie bude prebiehať presne rovnakým spôsobom. Ja tu budem mať reprezentované číslo týmito hodnotami, jedno aké sú, úplne jedno aké sú. A ten algoritmus funguje. Čiže jedno ako reprezentáciu čísla zoberiete, vo všetkých dokážete deliť, ale my to s tými deťmi aj robíme. I dokonca tým deťom necháme navodnúť vlastné systémy s vlastnými systémami divizí a potom ich necháme v tom deliť. Čiže oni to delenie chápu ako ďaleko abstraktnejšie dokonca, ako sa ich tá škola snaží naučiť, lebo oni to chápu
Nezávisle od reprezentácie čísla. Takže, dobre, teraz poviem provokatívnu vec. Nepoznám matematiku, ktorá patrí do školy, ktorú by som nevedel učiť tak jednoducho ako to. To znamená, že to je otázka na to, chcieť. Dobre. To, čo je ťažšie pre deti, a toto začnete s deťmi robiť, pochopíte, že tá obťažnosť učenia delenia nespočíva v pochopení v tom, čo je delenie a v tej realizácii, ale spočíva v tom, že ako robiť to delenie na tej abstraktnej úrovni, keď tie mince už nevidí. A na to potrebujete naozaj viacej robiť. To znamená, že ten prvý krok pochopiť, čo je delenie, ten je jedna vyučovacia hodina, ale potom potrebujete skutočne postupnosť hodín, kým ich naučíte vytvoriť abstraktný zápis procesu delenia a v tomto abstraktnom zápise deliť. A najväčšia chyba je, ak sa snažíte veľmi rýchlo dokonvergovať k tomu, že sa chcete naučiť ten dnes používaný krátky zápis na malom priestore, v ktorom nedokážete vlastne reproduktovať alebo pozorovať ten vývoj toho postupu počas delenia. Čiže ja vám ukážem iný zápis, aký my treba používame, ale my nechávame aj deti vytvárať vlastné. Pozrite sa, tu rozdelím, zoberiem krátku reprezentáciu, ktorú som vás už naučil, že poviem, že mám 8 stoviek, 2 desiatky a 8 jednotiek. Okay? A teraz mám dva stĺpce. Mám tu tento stĺpec, ktorý je to, čo mám rozdeliť a to, čo je rozdelené. Teraz začnem ten proces tak zapisovať, aby som vždycky vedel, čo robím. Takže prvé, čo robím, je, že prerozdelím tieto stovky a tu to je to, čo mi zostane. Ten druhý krok je, že musím vymeniť tie stovky, čo mi zostali za desiatky, čiže ma robím tú výmenu, hej. A tu mám stále najprv, čo som prerozdelil, čo mám ešte prerozdeľovať. Teraz to znova. Prerozdelil som desiatky, vymením desiatky za jednotky, prerozdelím jednotky, to je výsledok. A keď sa na to pozrieme, čo je dôležité pre mňa je, že deti dokážu v podstate celý čas vedia, čo robia. Ja viem, že teraz delím desiatky, ja viem, že teraz rozdeľujem stovky, ja viem, že teraz potrebujem meniť. Časová os beží z hora nadol, môžem ukázať na ľubovoľný krok a deti mi povedia, čo robia a prečo to robia. To je abstraktný zápis. Na väčšom priestore, ako to určite v škole. Ako realizovať delenie, tak aby som celý čas vedel, čo robím a prečo. Okay. A poviem vám otvorene, že mi je temer jedno, či sa dopracujete abstraktnému spôsobu delenia, ktoré používate dneska v škole, alebo nie. Keď mi deti dokážu správne deliť v tomto zápise, ja som spokojný. Samozrejme, môžem individuálne umožniť, lebo deti, akože jediný správny prístup tomu skracovaniu tej abstrakcie, popisu procesu toho delenia je ten, že deti začnú byť lenivé toľko písať. A povedia, že to už viem, to napíšem rýchlejšie. A ak deti prídu s touto predstavou, tak potom ich vediete kratším zápisom. Ale to musí prísť z nich. To nejde o to, aby ste ich vypovedali, teraz to musíte robiť tak. Lebo oni ukážu, kedy ten čas dozrel na to, lebo to je presne to, čo ľudia robili. V istom okamihu už tomu rozumeli tak dobre, že začali byť leniví to náročne zapisovať a preto začali vymýšľať tie kratšie zápisy. OK, takže mali sme takýto malý prípad. A teraz je otázka, čo bola moja technológia?
Ja keď som toto počúvala prvýkrát, tak som začala... krok samostatný. To znamená, že tá úloha učiteľa je v podstate niečo ako taký sprievodca, ktorý dokáže v správnom okamihu položiť správne otázky, ktoré sú vzhľadom na to, čo sa už deti naučili, dostatočne malé na to, aby dokázali ten krok spraviť, objaviť samostatne. Okay? Že o tom to v podstate je. Táto postupnosť tých malých krokov je strašne dôležitá nielen pre žiakov, ale aj pre učiteľov. Preto sú dôležité materiály, ktoré nám k tomu pomôžu, aby sme si to mohli uvedomiť a rozkrokovať. Nepočítať s tým, že žiak, však to poznáme. Hej mi hovoril, že nemyslíte si, že to čo je vo vašej hlave a odozdávate žiakom, že žiak s tým okamžite si to dal na začiatku. Ja si myslím, že ten problém v podstate nie je len v tom, že tých faktorov v tej hre je viacej. Pokiaľ ja dokážem prechádzať tou genézou toho vývoja tých vecí, tak dokážem aj viacej motivovať. Robiť to zrozumiteľnejšie, dokážem tú motiváciu priniesť, alebo prinášam presne tú motiváciu, ktorú ľudia mali, keď to vytvárali, a dokážem im zaručiť úspech. A úspech je najefektívnejšia vyučovacia metóda, aká existuje. Takže v podstate ide o to, akože mňa veľmi teší, keď niekto hovorí, že my už tú filozofiu máme, že sa o to pokúšame. Ale ja o tej filozofii rozprávam preto, že okrem našich učebníc nepoznám žiadne iné, ktoré to naozaj robia. Posledne, tak ako si to my predstavíme. Lebo ono nestačí vytvoriť tieto modely, ako učiť isté témy a dať to k dispozícii učiteľov. Ja som toho názoru, že učebné materiály musia byť natoľko otvorené a prístupné, aby deti dostačne dokázali samostatne s nimi pracovať, aby rodičia, keď sú, dokázali deti podporovať v tomto procese, aby rozumeli, prečo sa veci robia a postaviť. Dobre, teraz ukážem príklad toho, ako sme rozmýšľali, keď sme písali učebnice informatiky, to volitke, možno, lebo to možno nie je až také dôležité, ale ide o to, že ako vyzerá naša príprava, keď vytvárame takéto niečo, tak sa zamyslíme na tým, že čo je to informatika. Typické chytré procesy vo výuke informatici si povedia, no informatika má tieto dôležité oblasti, pozrie si na katedre na vysokej škole a teraz z každej oblasti budeme nejaké základy učiť. To je prvá veľká chyba. V podstate človek sa musí zamyslieť nad tým, čo tam je. Aj keby fyzici sa pokúsili zobrať pomenovania katedier ako témy vyučovania fyziky na gymnáziách, tak by asi bol koniec vyučovania fyziky. Takže v podstate treba sa zamyslieť nad tým, čo je jadro, čo je spoločné všetkým týmto podoblastiam, čo je to kľúčové pre fyzikálne myslenie, pre informatické myslenie, jeho genézu a snaží sa ho sprostredkovať. Čiže keď sa ja pozriem napríklad na informatiku, tak poviem, nezmysel si myslieť, že je to nejaká nová veda, ktorá vznikla po 50. rokmi, pretože starý začiatok je pre 68 000 rokov, aspoň podľa archeologických nálezov, keď poprvýkrát začali ľudia reprezentovať čísla unálne čiarkami. To znamená, že robili nejaké ryhy na kosti alebo na drevo. A prečo je to dôležité? To bol prvý pokus človeka zapamätať informáciu mimo svojho mozgu. To bola revolúcia. A tá revolúcia vypukla v podstate pre 5,5 000 rokov v starej Mezopotámii, kde ľudia mali ríšu s miliónom obyvateľov, vlastnícke vzťahy, dane a všetky informácie o správaní ríše museli byť v hlavách úradníkov.
to bol korupcia vysokého stupňa. A oni hľadali riešenie pre tento problém. A problémom bolo písmo. Riešením tohto problému bolo vynájdenie písma. Nie kvôli spísomneniu hovorenej reči, ale kvôli vytvoreniu databázy informácií a spracovaniu informácií. Čiže tuto je jeden z koreňov informatiky, takže musím sa zaoberať, čo sú údaje. Údaje sú nič iné ako reprezentácia informácií ako postupnosti sídla. Dobre? Čiže hovorím, že informatičky a informatici sú experti na tvorbu písiem. Pozrieme si bezpečnosť údajov, to znamená tajné písma, to je 4000 rokov stará story. Kompresia informácií znamená reprezentovať údaj na najmenšie možné priestore. To je 5500 rokov stará story, pretože reprezentácia čísel je dokumentom toho. Ľudia sa snažili nájsť reprezentácie čísel, ktoré boli zrozumiteľné, ale krátko zapísateľné. Keď si zoberete rímske čísla, o čom to bolo? Najprv to bolo desiatkové v histórii, 1 10 presne ako Egypťania. Lenže keď som mal napísať alebo namalovať 9 stoviek a 7 desiatok, tak mi to bolo priveľa. Tak sa zaviedli 50-ky, 500-ky a 5-ky, aby ten zápis bol krátší. A potom ešte, keď mi to bolo dlhé, tak sa zavedlo to, že sa mohlo menšie predrečie dať a bolo to mínus, ale tým si zničili v podstate ten číselný systém, zase nedal dobre počítať. Ale to bola kompresia informácií v starých časoch. No a samooverovacie kódy nebudem povedať, ale je jasné, že tá história informatiky bola veľmi stará. Druhý koreň informatiky je automatizácia. Tá je tiež tak stará, že nedokážem datovať, lebo pôvodná automatizácia bolo to, že keď som ja vyvinul akýsi postup na dosiahnutie akéhosi cieľa, tvorby nejakého nástroja, alebo aj liečebnej procedúry, tak som ju dokázal tak podpísať, že ju všetci mohli používať bez toho, aby rozumeli, prečo funguje. To bola automatizácia prvej hodiny. Hej. Ale keby som išiel na algoritmy, ako matematické presné zápisy pracovných postupov, tak nájdem na babylonských platniach 4000 rokov staré popisy algoritmy. Matematické zápisy. To znamená, že ani toto není nové. Tuto sú klasické knihy, základy euklidovské, ktoré už obsahovali algoritmy a potom Biblia algoritmov od Al-Khwarizmiho. A tretí koreň informatiky je samozrejme technológia, pomocou ktorej automatizujem. To znamená počítače, ale počítače začali ľudia vymýšľať už 500 rokov. A keď si pozriem sieťové technológie, ktoré začínali tým, že dokážu informácie reprezentovať ako postupnosti fyzikálnych signálov, tak vytváranie týchto signálov je niekoľko 1000 rokov staré. To znamená, že ten základ je taký, že informatika bola vždycky integrálnou súčasťou našej kultúry a nie nejaký nový artefakt, ktorý včera sme. Dobre. Teraz keď rozprávam trošku o zavedení informatiky ako príklad vyučovania, keď mám toto pochopenie pre informatiku, tak je otázka teraz, že čo vlastne sú moje ciele, čo ja chcem dosiahnuť s tou výukou informatiky na škole. To je príklad, ako si môžete o každom predmete rozmýšľať. Dobre. Keď si pozriete, nepoznám slovenské
tieto reglementy, ale keď sa človek pozrie na švajčiarske, tak škola má definované dva hlavné ciele. Jeden je chápanie sveta okolo nás a druhý je príprava novej generácie pre prácu v budúcnosti. Čiže pre povolania v budúcnosti. Čiže to pochopenie sveta, dobre, informatiku zavádzam z toho videa, že chcem pochopiť svet, ktorý ľudia vytvorili, tento logicky, ale neostanem u toho pochopenia, hovorím, ja ho chcem ovládať, ja ho chcem byť schopný riadiť a ja ho chcem byť schopný vytvárať, alebo spolu vytvárať. To znamená, že neostanem na tejto úrovni, že úlohou informatiky je to, že dokážem sa podieľať na tvorbe tohto sveta. Okay? A teraz to, čo možno teraz bude najzaujímavejšie, že to prepojím s kľúčovými témami, alebo s kľúčovými predmetmi, matematika a materický jazyk. Teraz hovoríte, že už tu veľmi progresívne pracujete, čo ma veľmi teší, v malých krokoch vyvíjate veci. Tak vám položím ťažkú otázku, čo je matematika? Aby to nebolo len monológ. Čo je matematika? Ja som vám teraz skúsil povedať, čo je informatika, čo robí, abstraktne reprezentuje informácie z reálneho sveta a potom sa to snaží automaticky spracovať a generovať nové poznatky. To je bola krátka definícia na základe tých koreňov, ktoré sa vám teraz dá informovať. A čo je matematika? Skúsim, ale to bola to široký pojem, lebo sa to zajíví, ale začínalo to týmto popisovaním tej kvantity a vzťahov a v podstate tiež to ide aj k tej informatickým algoritmom, ale tým nejakým tým, ale postupne sa to dostáva aj logiku, to zahrňalo a tak ďalej, takže to taký nástroj aj tej formalizácie, že formálne zápisy, že je to dosť podobné v podstate aj... Dobre, čiže ty hovoríš jednu vec napríklad, že tá abstrakcia, to je veľmi podobné, lebo ty musíš abstrahovať, lebo ináč nedokážeš popísať tie veci. Pre mňa ako jazykára je to určitá logika. Ja som jazykár, hej? Pre mňa je to logika. Hej? Je to tak výborné. Ale to sú teda, ako je všetko je pravda, čo mi hovoríte. Ale to sú, áno, aj to je pravda, to sú všetko jednotlivé aspekty tej matematiky. Pre mňa je to jazyk na opis akýsi kvalitatívnych a kvantitatívnych vzťahov. Dobre, ja... Som len nahradil jedno čudné slovo druhým čudným. Nie, to ide správnym smerom. Dobre, takže pokúsme sa to teraz zhrnúť. Prečo matematika vôbec vznikla? Zaujímavé je, že prišiel ten názor, že to je jazyk. Matematika vznikla z potreby vytvoriť jazyk pre vedu. A na tento jazyk boli kladené dve požiadavky. Jedna bola jednoznačná interpretácia. Čiže ja chcem ísť teraz preč od toho kvalitatívneho, kvantitatívneho odpočítania najprv, lebo to je len jeden artefakt. Išlo o to vytvoriť jazyk, ktoré všetko, čo sformuluje, má jednoznačnú interpretáciu. To je túžba filozofie. No? To bola prvá požiadavka. To znamená, čo s tým zabezpečí? Objektívnu komunikáciu. Ľudia nemôžu spolupracovať na tým, aby niečo objavili, pochopili alebo vytvorili, keď si nerozumeli. A druhá požiadavka bola, tá tiež pochádzala z filozofie, vytvoriť jazyk, v ktorom je každá argumentácia overiteľná. Či nie je to otázka názoru, či to tak je alebo nie, ale ja dokážem overiť, je to naozaj argumentácia je korektná alebo nie je korektná. A to je aj tej logike, o ktorej sa teraz hovorí. Pri pokuse vytvárať takýto jazyk vznikol výskumný nástroj. My máme vo vede, alebo aj v živote, len dva výskumné nástroje. Experiment a matematiku.
Preto je matematika kľúčová v škole. Je úplne jasné, že nič z toho, čo sa deti v škole z matematiky učia, nebudú musieť v praxi vykonávať. Alebo tá pravdepodobnosť, že to naozaj budú potrebovať, je veľmi malá, pretože to všetko už je v tých systémoch naprogramované. Čiže my učíme ich matematiku preto, aby sme ich učili myslieť. Ale nie preto, aby sme učili práve to, čo učíme. Ja môžem povedať, keď vymením to, čo sa učí dneska v matematike za iné matematické témy a dokážem s ním rovnako podporovať myslenie, tak som nič nestratil ani neviem. To, čo konkrétne učíme z matematiky, je pre mňa temer nedôležité. Ale dobre, poďme teraz k tomu. Takže vytvárame matematiku ako výskumný nástroj, pomocou ktorého popisujeme svet, popisujeme jeho fenomény, jedno či kvantitatívne alebo kvalitatívne. Učíme sa objavovať a skúmame. Takže je to výskumný nástroj a jediný správny spôsob vyučovania matematiky je učiť matematiku ako tvorbu výskumného nástroja. Existujú falošné predstavy o matematike, že stojí na axiomách, ktoré sú akési tvrdenia, na ktoré veríme. To je chybná predstava, není to tak. Aj keď je to všelikde napísané. Matematika stojí na axiomách, ale axiomy sú základné pojmy a koncepty, je ich definícia, čo znamená. Aby ste pochopili matematiku, musíte pochopiť, znamená, keď vytvárate jazyk, nemôžete začať s ničom. Musíte vytvoriť akési základné slova axiomatickým spôsobom. A teraz je otázka, ako. Lebo vy v tom metajazyku prinesiete čosi. Aby sme rozumeli, o čom rozprávame, to je o číslach, o aritmetike, to je o geometrii, to je o logike, to je o pravdepodobnosti, to je o nekonečné. To sú tie kľúčové pojmy, na ktorých stojí matematika. To sú tie koncepty. A s každým týmto novým konceptom dokážem popísať viacej vecí vo svete, viac ako som dokázal predtým, a dokážem viacej vyskúmať. Čiže každý tento koncept, keď priniesie do matematiky, robí tú matematiku ako výskumný nástroj silnejší. To si treba uvedomiť. A teraz, ako to matematika robí, to bude teraz možno troška náročné. Ona premieta semantiku do syntaxe. To znamená, že ja vyjadrím, alebo pokúsim sa vyjadriť zmysel toho, čo to je, že definuje tak, že definujem syntaktické pravidlá hry s tým objektom. Myslím, že máte problém momentálne ma možno sledovať, ale uvediem príklad. Aritmetika je veľmi jednoduchá. Ako definujem, čo je správne počítanie? Jednoducho mám akési aritmetické zákony, napríklad distributívny zákon. A každý výpočet nie je nič iné, ako postupnosť aplikácií týchto zákonov, týchto pravidiel hry, ktoré nie sú nič iné len manipuláciou symbolov. Keď ja napíšem A krát zátvorka B plus C, zátvorka, a povie, že to je to isté ako A krát B plus A krát C, tak vymením v podstate postupnosť symbolov za jednu postupnosť symbolov. Čiže matematika na tejto úrovni jednoduchých syntaktických pravidiel, skoro gramatických, nepriamo definuje význam pojmu, čo to znamená správne počítať. Keď si zoberiete logiku, nie je to o ničom inom. Poviete, platí A implikuje B, záver je, že platí B. To je hra na úrovni symbolov, ktoré nemusia mať žiadny obsah. Je to čistá syntaktická úroveň. Vôbec nemusím semanticky uvažovať.
ja vymením A implikuje B za B. Vymazal som pár písmen, napísal som jedno nové podľa dovolených pravidiel hry. A definujem, čo je správny spôsob myslenia. Chápeme sa troška? Čiže matematika je celá vytváraná takýmto spôsobom. To umenie preniesť význam, ideu do jednoduchej pravidiel hry manipulácie symbolov. Keď sa ma teraz spýtate, čo je to pravdepodobnosť, tak môžete filozofovať celú knihu, o čom to je, ale nedosiahnete to, čo spravili matematici, keď povedali, pokiaľ nahrávate s číslami medzi nulovou a jednotkou podľa týchto troch pravidiel hry, tak robíte s pravdepodobnosťou. A či mi veríte alebo neveríte, to je definícia pravdepodobnosti. Môžem ťa trochu odvetviť. Skús toto, čo si povedal, aplikovať na jazyk, slovenčinu. Ja sa vrátim k jazyku, neviem, dobre, na programu. OK. A budeme mať čas, alebo ešte. Dobre, mal by som to pomaly ukončiť. To je, aby sme pochopili, o čom to je. A teraz vidíme ale tú silnú spätosť informatiky a matematiky, pretože čo robím z informatiky, robím podobne, ako robím matematik. Matematik zobere veci z reálneho sveta a prenesie ich do tohto jazyka matematiky. Či abstrahuje, informatika robí to isté. Potom v tejto jazyku matematiky syntakticky pracuje, lebo to je jeho spôsob práce, manipuluje symboly, až dojde k výsledku a ten reinterpretuje. A informatika robí presne toto isté, no? Akurát, že automatizuje ten proces, pretože už je definovaný syntakticky presne, nemusí vôbec rozmýšľať. To je napínavé a zaujímavé na tejto matematike, že ja môžem automaticky korigovať správnosť výpočtov, pretože viem, že výpočty sú postupnosť jednotlivých krokov a každá akcia zodpovedá nejaké aritmetické axiómy. Ale teraz pôjdem ďalej, myslenie je presne to isté, to je to, čo matematika chcela. Overovateľná argumentácia. Ja ju môžem algoritmicky overovať. Niekto mi dá argumentáciu a ja overím, či tie jednotlivé kroky boli tie syntaktické kroky logiky. Hotovo, nepotrebujem človeka. Okay? Takže to vidíme, prečo informatika, dobrá výuka informatiky dokáže výrazne prispieť aj výuke matematiky. Dobre, poďme k tomu jazyku. To je zaujímavé, že momentálne skrána technológia. Skúste to možno iba odpojiť a pripojiť. No, možno to, to je tak základný trik. Majka, možno otvoriť dvere, lebo je to veľmi dusno. No, kto učí, tak nech sa páči. Nie, že je to veľmi teplo. Že čo? A môžete otvoriť okna, ja s tým nemám problém. Už to nabehne. Cesta. Ale náhodou odpadne prednášajú sa ako prednáša. Dobre. S tou výukou jazyka, to je téma možno na osobitnú prednášku, asi dneska nezačnem, ale prečo informatika dokáže prispieť aj k výuke jazyka? Na jednej strane informatika tým, že veľmi presne popisuje postupy, pretože ja tie postupy, vykonávanie činnosti chcem delegovať na techniku, tak musím tak presne popísať, aby ich technika bola schopná pochopiť. Programovanie, to tiež si ľudia predstavujú rôzne veci potom, ale keď vám povedať, čo je programovanie, tak to není nič iné ako exaktný popis činnosti, ktorý vykonávanie chce delegovať na techniku.
O tom to je. To znamená, ja sa učím presne popisovať v akomsi špeciálnom jazyku a to je presne to, čo v podstate potrebujeme trénovať aj vo výuke jazyka, aby sa deti a mladiství dokázali trefne a presne vyjadrovať. Druhá vec je, keď my učíme programovať, tak máme prístup, ktorý žiaľ nie je dostatočne rozšírený. A ten vyzerá asi následovne. Že my necháme deti spolu vytvárať programovací jazyk. My im nedáme hotový. V akom zmysle? My im dáme veľmi chudobný programovací jazyk, ktorý má povedzme len 10 slov. Teraz popisovať činnosti v chudobnom jazyku je náročná vec. Takže tá potreba vznikne po viacerých slovách. Ale miesto, aby sme ich potom dodávali, hráme to ináč, naučíme deti, ako zadefinovať nové slova a potom ich počítač, tieto nové slova môžu ich používať, keď riadia počítač. To znamená, že to je veľmi jednoduché, veľmi schované. Popíšem nejakú činnosť nejakým programom a dám tomuto programu meno. A potom toto meno môžem používať a vykoná sa automaticky celý program. To je niečo veľmi prirodzené, modulárny prístup pri programovaní. Ale v podstate je to vytváranie jazyka, pretože ako sa vytvára jazyk? Jazyk nie je vytvorený. My stále budeme mať nové pojmy, ktoré potrebujú nové slova a najprv tie nové veci popisujeme a potom tomu popisu dáme meno. To je presne rovnaký prístup, čiže keď správne učím programovanie, nechám deti vytvárať vlastný jazyk a ho používať a skúšať. Nehovoriac o tom, že napríklad deti v 5. 6. triede základnej školy mi dokážu vložiť 5 cyklov do seba pre tých, čo učia programovanie. Z veľmi jednoduchého dôvodu, pretože oni niečo naprogramujú, dajú tomu meno a potom toto meno vložia do cyklu. Čiže vždycky sú konfrontovaní len s jedným cyklom, nikdy nevidia cyklus v cykle a napriek tomu povkladajú ľubovoľný počet cyklov do seba a dokážu robiť komplexné veci. A keď učím gymnazistov, tak idem ďaleko ďalej a poviem im, naprogramujeme kalkulačku. A čo musia vtedy spraviť, aby to dosiahli? Musia napísať kompilátor pre kalkulačku. To znamená, že musia definovať gramatiku. Musia vytvoriť formálnu gramatiku, ktorá popisuje, čo je správne počítanie a túto implementovať v počítači. Že vytvárajú gramatiku. A dostanú úplne iné pochopenie pre gramatiku, formálne, ako keď sa stretávajú s hotovými gramatikami. Takže to sú pár takých prístupov, kde sa dá kombinovať dobre informatika s jazykom. A to ukončím, lebo to bola tiež veľmi rozsiahla téma. Dobre. Myslím, že aby sme mali vôbec nejaký čas na otázky, tak to radšej momentálne skončíme. Toto veľmi dobre provokuje tú posunu ďalšej prednáške. A pre mňa je úplne fascinujúce to, že ako je strašne spojené v človeku to, že to myslenie je vlastne v každom odvetví nevyhnutné a to som si potvrdila veľakrát, že tie tvoje prednášky sú vlastne pre inšpiráciu na to, ako v tých predmetoch, tých aj v iných oblastiach života žijem. Takže pre mňa je to... A naozaj nie je to niečo, čo si nás naučil. Takže ak by ste sa chceli spýtať...
nemám váš názor, či si myslíte, že to je zbytočné, že Bonke bol ministrom asi všetci gramatiku. Keď bolo týka, že keď sa učím cudzí jazyk, som za komunikačnú cestu a nie gramatickú cestu. Ale materinský jazyk je podľa mňa niečo iné. A druhá, náš súčasný pán minister je veľmi nadšený zaviesť povinnú maturitu z matematiky. Ja tiež nemám váš názor. Keď si to rozmyslíte a rozhodli sa, či budete politicky odpovedať, alebo pedagogicky. A to sú ľahké politické, sú ďalšie politické. Áno, tak ja som prešiel tiež proste ako bývalý učiteľ matematiky tým problémom, že sme proste niečo deťom vnúcovali, čo necelkom rozumeli. Napríklad, čo ste tu na mladší a prišli ste na základnej škole Možinovou matematikou, tak napríklad ja si boli strašne nešťastný z toho, že ako môžem niekoho napadnúť učiť násobenie, ako cez jazyk súčiť. Malé deti tam robili tie obrázky, pamätáte si asi na to, čo ste tým prešli. Čo úplne normálne je chápať násobenie a opakované sčítať. Kde som nepochopil, že ako to možno niekoho napadnúť. No vie, čo je to napadlo, lebo ste chceli vyťahnuť proste istý pohľad. No a teraz ja som strašne rozčulil do skupinu pedagógov na konferencii, keď sa debatovalo o tom, že detičky sú hlúpe, lebo nevedia, že čo je kuriatko a hovoria, že kuriatko je mesto celofán. Ja som na to povedal, že predsa to je jasné, že majú pravdu, lebo kuriatko je mesto celofán. Mestské deti predsa iné kuriatko nevidia. A teraz je otázka k tomu, čo ste povedali. Mestské deti, podľa môjho názoru, a najmä ak by sa presadilo bezhotovostné styky, nebudú pracovať s kvantitatívnym pohľadom čísel. Nebudú mince. A už aj teraz vnímajú viac karty, ale čo vidia oveľa viacej je, a teraz to poviem tak, úbor ako ten ordinálny charakter čísla. Čo vidia? No vidia vo výťahu čísla, behajú po sídlisku, vidia tam tie čísla, vidia autobusy, ktoré prichádzajú, čiže mám pocit, že zatiaľ mestské deti a možno do budúce deti, ktoré budú asi žiť v tom digitálnom bezhotovostnom klinačnom styku, budú potrebovať začínať celý ten výklad a tú reprezentáciu toho čísla z ordinality. Čiže v tom prípade vlastne tieto pekné príklady, ja zase poviem za seba, ja som takisto pracoval aj s greckým, dokonca s francúzským, lebo tí majú strašne srandovné počítanie, majú tam katrovám význam. Čiže som tam toto vykladal, že aké všelijaké, alebo babylonci, čiže postupoval som v podstate podobne. A teraz by som bol zase v kríze, keby som učil o 10 rokov a fakt nebudú mince, tak musím začať s ordinalitou. Ako by sa to teda malo uchopiť? Lebo chcem vychádzať z tej praktickej činnosti. A oni teraz vidia prakticky toto. Vidia, na začiatku vidia čísla ako obrázky. Vy ste teraz položili 3 otázky a boli rozsiahle. Teraz neviem, to vám teda nemám začať. Vrátim sa k tej poslednej. Tam nesúhlasím s vami. Oni nevidia čísla, oni vidia cifry. To je teda rozdiel. Oni vidia symboly. To je tá abstraktná reč, ale oni nevidia čísla. A teraz, akože, videl som veľa pokusov v školách, nie na Slovensku, ale po celom svete, že si povedia, že musíme spraviť niečo atraktívne pre deti. Atraktívne je to, čím dneska robia. Začneme učiť informatiku s mobilným telefónom, alebo podobne. Alebo programovať nejaký app, pričom nenaučia nič, pretože že nepremyslia sa didaktické programovanie a sústredia sa na nejaký programovací jazyk, ktorý vôbec nie je vhodný na výuku, ale hlavne, že robia nejaký app. Je to nesmysel. V podstate všetky tieto pokusy viac menej skráchovali, lebo sú didaktické nedomyslné. A ja nemám strach z toho, že za to, že deti vidia cifra, teda symboly, niekde po uliciach, že nemôžem začať s nimi sa hrať s mincami. Nemusím sa hrať s mincami, môžem sa hrať s niečím iným. Ale moja skúsenosť je, ešte som nikdy nemal problémy s výukou, kde som sa vykašľal na to, čo sa tam vonku deje. A od podlahy som tým deťom začal robiť veci tak, ako sa robili kedysi. Pretože to bolo pre nich pochopiteľné, veľmi rýchlo sa s tým zoznámili a veľmi rýchlo dosiahli úspech. To znamená, tento problém nevidím. Ako je naša chyba si predstavovať, že my musíme s deťmi robiť niečo, čo ich zaujíma. A zaujíma je to, s čím sa oni momentálne hrajú na mobilnom telefóne.
To je nezmysel. Deti najviac získajú učeniu sa, poctivému sa učeniu, keď ich dokážem učiť zrozumiteľne a dovedem ich k úspechu. A keď deti dovedem k úspechu, tak ich nedostavím. A nemusím vôbec myslieť na to, čo ich zaujíma. Ja som mal v projektoch viac ako 20 000 detí, všetkých vekových stupňov. A tento princíp fungoval vždycky. Keď im dokážem sprostredkovať pocit férovosti, keď sa na to dáš a budeš trénovať, ako ti hovorím, budeš mať úspech, v tom okamihu ich mám a už ich dostal. Čiže nemusím sa vôbec veľmi trápiť tým, že oni si včera pozerali to a kvôli tomu som sa tým mal zaoberať. To je ako na tú poslednú. Teraz tým ďalším dvom. Podmeda prísudom. Najväčšia chyba všetkých školských reform je, že zoberú niečo nové, čo je zaujímavé aj hodnotné. A miesto toho, aby to integrovali so starým dobrým, tak sa snažia všetko staré dobré nahradiť tým novým. Naša socialistická revolúcia nebola o ničom inom. Samozrejme, že to bola obrovská krivda a boli tu chudobní ľudia, ktorí boli bezohľadne vykorisťovaní, ale v momente, keď vznikla tá ideológia, že sa vznikol tento prístup, že všetko je len o prerozdeľovaní a nie viac o vytváraní, tak sme skrachovali. A to je presne to isté, keď poviem, nebudem učiť podmeda prísudok, to je zase prístup. Ja som objavil, že niečo je dôležité a teraz budem robiť len to a zabudnem všetko rozumné a dobre, čo viem. Rozumný vývoj znamená integrovať nové idei do toho, čo viem, čo je osvedčené. A nie ich negovať. To znamená, že veci okolo formetu a prístupu by som nevyhadzoval. Čo je zmysel učiť jazyka? Zmysel učiť jazyka je učiť komunikovať. A k tomu patrí tej semantike pochopiť, kto čo robí. Takže ja to potrebujem, aby som pochopil semantiku. Lebo tam ide o semantickú rolu, nie o syntaktickú rolu. Preto to nemôžem vyhodiť z výuky. Tam ide len o to, že jak postavím tie ťažiska. Keď samozrejme nebudem učiť nič iné, len to, tak tiež robím chybu. Čiže ide len o to, aby človek zladil tie váhy týchto jednotlivých vecí. Dobre, potom sme mali ešte... Čo bola povinná matematika. Maturita. Pozrite sa. Keby sa v škole nič iné nemalo učiť, len dva predmety, tak to musí byť jazyk a matematika. A prečo vlastne diskutujeme o tom? Niekto chce byť veľmi populárny, tak zruší matematiku. Pretože sa s tým veľa ľudí trápilo. Prečo sa zrušila výuka matematiky? Lebo sme ju nevedeli učiť poriadne. Že riešenie problému, že sme mali ťažký predmet matematika, s ktorým sme sa nedokázali vysporiadať, sme vyriešili tým, že sme ju zrušili. No, ale to je podobný krok, ako keby sme ju celú zrušili. Lebo to, čo sa snažím povedať, je, že namiesto toho, aby som sa snažil tú matematiku sprístupniť tak, aby bola obľúbeným predmetom, žiaci ju chápali a radi sa ju učili a videli jej cenu, pretože je to prostriedok na poznávanie sveta. Namiesto z toho znížim jej váhu, pretože ju nedokážem poriadne učiť. Takže politicky ten krok vrátiť matematike tú váhu, ktorá má, pokladám za dobrý, ale problém je v tom, že tu nejde o ten politický krok. Ten politický krok musí byť sprevádzaný zmenou spôsobu výuku matematiky tak, aby bola predmetom, v ktorom môžu dosahovať úspech. Čiže ono to musí ísť ruka v rukách. O tom to je.
No my už teraz vieme, že to nepôjde ako ruka v ruka. Ja som len slúbil učebnice matematiky od škôlky až po maturitu, s ktorými to ide ako ruka v ruka. Myslím na Slovensku. Ja len chcem vysvetliť, vlastne tu nejde o zrušenie matematiky. V 92. roku ja som teda tak ďalej zrušil matematiku. No nie, ale zrušenie štátnym Hejny, matematik, Vyhláš potom písal Burian, matematik, Vantur, matematik, ministrom bol Pišur, fyzik a výborný matematik. My sme ho nezrušili. My sme len povedali, že povinná maturita bude pre tých, ktorí budú ďalej potrebovať o vysokoškolskom štúdiu, že sme vychádzali z toho, že keď na strednej škole niekto už je jasne profilovaný a chce byť, ja viem, umelcom, nemá rád tú matematiku, tak ho nebudeme nútiť, alebo keď niekto si myslí, že fyzika, chémia, a keď je to prepojené, tak nech sa páči, sa profiluje. Teraz sa obávam toho, ja som tu pánovi ministrovi povedal, Daniel bol prítom, myslím si, že jediné, čo dosiahneme, bude to, že budeme učiť sa si tak, sa nebudú vôbec nič do semantiky. Nepovedal som to takto, používam teraz vašu terminológiu. Ja som len povedal, že ja viem veľmi dobre predstierať maďarčinu, prečítam bezchybne maďarský text a nerozumiem ani vklad. Toto je to, čo dosiahneme. Dobre, ale ja napriek tomu odpoviem sa. Ja to vyrovám na seba. Povedzme, že ja poviem teraz, treba zrušiť povinnú maturitu z jazyka. Pretože sú deti jednoducho, ktoré majú problém s komunikáciou, sú dobre v abstraktnom myslení a nedokážu sa tak dobre vyjadrovať, tak prečo ich budeme trápiť? Dajme maturitu z jazyka len tým, ktoré budú študovať umanie a filozofiu. Hej? A ostatní nemusia mať povinné, môžu si spraviť zo športu, z umenia a tak ďalej. To je vážny problém. Akože tým, že ja stiahnem nejaký predmet z maturity preč, znižím výrazne jeho váhu. Matematika je dneska technológia. Bez matematiky sa nepovedú nič. To je tak kľúčové a zásadné, ako je jazyk. Ja v podstate musím sa snažiť to isté úrovni všetkých dosiahnuť. To je všetko aj otázka toho, že je rozdiel, ja môžem aj rozumne riešiť ten proces matematiky. Ako to riešili Fíni napríklad? Fíni spravili 2 stupne maturity matematiky. Jeden stupeň pre tých, ktorí idú študovať prírodné a technické vedy, a jeden stupeň pre tých, ktorí idú študovať iné. I keď tá napríklad filozofia bez logiky je skrátená jedno. Čiže spravili 2 úrovne matematiky, ale nezrušili táto maturity chémie. Ten problém so zrušením matematiky ako maturitného predmetu je v tom, že ja môžem v maturite nahradiť tú matematiku niečím iným. A tým veľmi znižím jej váhu. To znamená, znižím tlak na to, aby som sa tú matematiku do istej miery naučil. Ja mám predsa iné regulačné systémy k dispozícii. Ja môžem skutočne stupňovať, čo očakávam od tej matematiky. Môžem mať rôzne stupne maturity. Ale úplne ju dať preč je príliš radikálny pokus. No, ja si myslím, že to trošku je nedorozumenie, lebo matematici aj nematematici si v podstate myslia, že dobre, matematiku dajme, lebo tam sa učia isté veci, ktoré sa potom dajú aplikovať aj v iných predmetoch a tak ďalej, ale tam je ten spôsob, revolučný spôsob, že o 3 roky majú nejakí ľudia maturovať z matematiky. Čiže ten spôsob, a ty si to presne tiež povedal, že treba nejakú kontinuitu v tom vyučovaní matematiky, aby sme dosiahli to, čo chceme dosiahnuť. Ale týmto krokom, že o 3 roky budú nejaké školy, tak... Oficiálne máme starať na to. Technicky posledná informácia, nie o 3 roky, ale by sa z tých 7 rokov, čiže 2 plus 4, 6 rokov. Ale to je technika, toto je podstatná zmena, čo hovorí pán. Ako ide o princípy, nie o techniku, ako to zaviesť. Technika, ako je zaviesť... V princípe sme rovnakí. Potrebujeme ju, len spôsob, akým to zaviesť je... Ako môj pohľad je takýto.
keď znižíte váhu matematiky a nároky na výučbu matematiky, pretože sa nedokáže učiteľ, čo sa má, tak v podstate generácia obchodovnúte tú generáciu, ktorú momentálne vychová. Pretože bez tej matematiky sa dneska už nezaobíte ani humánnu vedu. Môžeme ja to mimo a mňa by strašne zaujímal váš názor, že prečo podľa vás sa nám nedarí vzdelávať deti zo sociálne znevýhodneného prostredia a prečo tak toho zlyhávame? Lebo častokrát robíme nejaké opaženia, ktoré sú strašne nepopulárne. Pretože škola nemôže kompenzovať rodinu na 100%. To nebude nikdy schopné. Môže vychádzať v ústretí, môže vytvárať programy a má, pretože to má štatistický vplyv, ale nemôže nahradiť prostredie rodiny. Lebo my vieme, aj učenie samo o sebe je sociálna aktivita. To je kooperácia medzi učiteľom a žiakom. To je spolupráca. A ja nemôžem kompletne nahradiť celé sociálne prostredie žiaka. A keď niekto prichádza ku mne do školy psychicky narušený, čo je v podstate normalita, ja to nemôžem dokázať samozrejme. K čomu prijazdete tú normalitu? Prosím? K čomu prijazdete tú normalitu, tú psychicky narušený? Nie, ja myslím, že ako je, moja dcera je psychologička, pracuje v klinickej psychiatrii. Ona hovorí, deti nie sú problém sú rodičia. A ja ich nemôžem vymeniť. To my často používame. Ale ja súhlasím s Jurejom, že som rozumiem, prepáč, že súhlasím s Jurejom, v tom, že v slovenských reáliách je potrebné nastaviť silné referenčné body, ktoré určia to, aký bude ťah v tom školstve. Že my sme napríklad dlhodobo hovorili o tom, že už len výmena tých certifikovaných skúšok, ktoré